keď sa pozriete, tak ono to má to evokovať nejaké tú hladinu vody, dynamiku prameňov, či toho pohybu vody. To robila aj spolu s otcom ako v rámci návrhu. A keďže Slovensko je krajina tých minerálnych prameňov, tak vlastne to také, ten pohyb alebo tej vody prameňov sa snažila zachytiť práve v tom. Tu to opäť hra svetla, pekné efekty vytvorí. Ale sú tu zároveň aj vázy s atypickým umiestnením hrdla. Takže a je to takéto, že naozaj že nestabilné. Dá sa to všelijako variovať, postaviť. Čiže naozaj pekné efekty vznikajú. Dáva sa to búkať v Čechách. Neviem, aký je tam vstup autorky, či si ťahá potom ešte tie jednotlivé časti, ale tie výrezy robia. Takže to je máme. Neviem, že či by boli aj reálne využiteľné, ale dala by sa tam tá voda, či by sa darilo takto rastlinky, ale je to vlastne tá myšlienka dôležitejšia v tomto prípade a zase ako estetické.